Čus, mohol by som dať čo nahrať? No jasné, môžeš, poď. OK, tak mi pusti beat. Raz, dva. Tuba story. Boli budú sú časy, keď som na zemi, nevadí. Hubov oblizujem betón studený, mne to neškodí. Mám tých, ktorých keď strácam ich, pomôžu mi za krátky okamih. Takých som verila, takých som vždy mal, takých som si vážila, takých som cenil ja. Oni cenia mňa, je to hra, ktorá nemá pravidla, je to hra, ktorú hrá každý z nás. Pomohli mi veľakrát, s nimi môžem počítať, falošné tváre majú zákaz sa pozerať. Keď pomôžeš ty, pomôžem ja, ale nečakaj za nič tonu zlata. Je to férové a je to akurát, aký si človek, tak za takého ťa budem brať. Nebudem brat, keď nebudeš charakter. Pravím to fakt, v tej hlave máš nasraté. Nesprávaj sa takto, správaj sa príkladne, pochopia to druhý, pochopí to okolie. Teraz za mic postavil sa amatér, vedľa amatéra tuba streky, ktoré mám nahraté. Pomohli mi mocno, volám o pomoc, myslím na to každý deň a každú noc. Už od mala som bol iný od vás, taký malý typek, čo sa nebalo zvať. Možno preto ma ľudia nedocenia, sú len moji kamaráti, čo za mnou stoja. A vy, ktorí nie, vaša chyba, keď vás baví žiť v rovine. Preto píšem ďalej, preto píšem stále, preto budem písať, preto môžem pískať. Teraz končí tuba story, zober veckou a o 3 sa, ak si hotový.